A po úžasnej dvojici prejdeme na hovorené slovo. Teraz príde na javisko Nero a predniesie svoju slam poetry. To je čistý horor, jak sa potia ruky. Mal som si niečo naložiť aj pod pazuchy. Komentuj a zdieľaj, kým ma stihnú zrušiť. Kto mi dobre nerozumie, stačí tušiť. Chámo Salúbka, tvorbač. Ak vám to nevadí, tak budem čítať. Lepšie, ak furt sa vlastnej hlavy pýtať. Prevažne neodpovedá, len jednu vec chcem povedať. Budem až sny, v ktorých som ostrý a dravý. Budím sa na to, že som ostýchavý. Bábky na mňa kričia, robím kostým na nich. Fakt si to nevymýšľam, pozri na nich. Toto som zosnoval minulý rok a dúfam, že to bude ok. Budia ma sny o tom, že mal som byť hercom. No moje ego je štetcom, moja múza je štetkou. Na tom obraze je všetko, o čom som sa hanbil napísať status. Tak, jak to raz dávno napísal Matúš. 11.7. Ja neznášam, keď neviem. A keď neviem, koho si beriem. Keď neviem, kde beriem silu vstať. A to, že keď nastúpim, tak mal by som sa pripútať. No ja chcem skoro vystúpiť a vystúpať. Na ujať. Uliať si vibe a schutí sa v ňom vykúpať. Užiť si to, čo ešte nestihli vyrúbať. Teraz zas back to the root, veci, ktoré som napísal tu. Idem a sekám to riadok v poriadku. Žmolím a modlím sa, nech je to v poriadku. Počítam riadky u podčiarky. Fungujem polospiac a pospiatky. Až prídem tam, kde boli počiatky. Všetko dôležité som dostal od matky. A to podstatné zas otca. Za ucha, keď som sa správal ako otca. Facky, keď som kresil zadky. Od základky ma mátali kamarátky. Naši chceli, aby som sa spratal, skôr než venoval sa kresba. Aby som sa správal jak kresťan a zároveň dal svätý pokoj lesbám. Aj keď som sa snažil, jak sa dalo. Smažil, pražil a zažil, ale nevydalo. Sorry, mám tu preklepy. So záplavou tieňou tiela svetiel rastie šanca, že si ťa spletiem skôr, ak ťa stretnem. A tak pletiem aspoň tento tvorbáč. Každá dobrá tvorba musí niekam ústiť. Preto som ducha plný len tesne pred tým, než opustím. Ešte pripomínam, koľko sú jedna a jedna. Za A pre tých, čo vravia, že je čas jednať. Za B pre tých, čo vedia a sú úplne vedľa. Zace, slečna, vaša karta je píková sedma. Ďakujem.